Aj ti vítam v dnešnom videu, dnes tak po domácky, už večer, takže hladina cukru je vysoká, dnes to bude sranda. Smiem sa, väčšinou natáčam ráno alebo cez deň, keď svieti slnko a ja ešte nemám dostatok energie, takže dnes to bude také iné, také útulné, takže sa posaďte. Dnes ideme testovať, ako som sa vás pýtala, tak veľa z vás chcelo vedieť recenziu na Tattoo Brow a chcelo aj vidieť, ako to vyzerá, ako sa to aplikuje na naša a všetko s tým spojené. Ale ja som vám hovorila vo videu haul za mesiac január, že síce táto vec je skvelá, veľmi dobre to vydrží, ale odtieň, ktorý je medium brown, mi nesedí a preto neodporúčam túto farbu. Aj vám poviem ďalej prečo. A povedala som, že otestujem iný odtieň, chcela som grey brown, mali by byť 4 odtiene. No za ten čas, ako som robila taký research, pozerala som prvú v drogériách, tak tam majú len 2 odtiene a to je tento medium brown a dark brown. Tie ďalšie 2 odtiene, ktoré sú na internete, nie sú asi ani v Európe a nenašla som ich ani nikdy na internete, že by sa dali kúpiť. Našla som niečo na eBay, ale z eBayu za nejakých veľmi veľa peňazí mi to prišlo, zbytočné, dlho by to trvalo, ten shipping by bol drahý a nemal by to svoj celý účel, nesplnilo by to účel, pretože nikto z vás by si ten grey odtieň aj tak nemal kúpiť. Ale dali ste mi vedieť, že aj Catrice má niečo a je to veľmi podobný princíp, volá sa to Catrice Peel Off Brow Tint a tak som sa rozhodla, že predtým, ako naozaj budem skúšať jedno z týchto zariadení, som chcela povedať, jednu z týchto vecí, urobím si teda test na ruke a aj vám ukážem, ako sa tie dva prípravky vyvíjajú a ako tá farba potom po nejakých dňoch vyzerá. No, takže poďme začať. Ja som si to nafotila a tu vám budem ukazovať fotky a budem si ich pozerať. Prvá fotka je fotka, kde hore vidíte, ako vyzerá hneď po aplikácii. Hneď po aplikácii budeme to volať, že Maybelline a Catrice. Čiže hore máte Maybelline, dole máte Catrice. Maybelline vyzerá tak hnedšie, svetlejšie, Catrice je dosť tmavý, nevšimajte si tie fľaky, že to tam chýba, to v podstate nie je dôležité. Nechala som to tak na ruke približne 20 minút. Na Catrice obale je napísané, že sa to má nechať, myslím, že 10 minút. A na tom Maybelline sú tam rôzne dĺžky na internete alebo na tej krabičke, ktorú momentálne nemám, podľa toho, ako dlho chcete, aby vám ten, čo to vlastne je, tint vydržal. Takže nechala som to 20 minút a poviem vám aj rovno prečo, dobre, nebudem preskakovať. Catrice som prvý skúšala na ruku dať si 10 minút a do pol dňa bol preč, úplne celý preč, takže potom som si povedala, že vyskúšam Catrice aj tento Maybelline spolu 20 minút. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalšiu fotku. Táto fotka je vlastne po 20 minútach. Obe tie výsledky sú fajn, horná je taká, povedala by som, že viac do blata, vidím tam už trošku zelenej, čo veľmi nie je fajn. A dole Catrice sa mi veľmi páči, taká jemná, pekná, prirodzená, hnedá farba, ktorá zas pre baby, ktoré máte tmavé vlasy, asi nie je dostačujúca, ale pre mňa je to skvelé. No a potom som si to odfotila o 2 dni. A tu už môžete vidieť presne to, čo som hovorila aj v haul videu, že tá Maybellinka, to je tá hore, začne meniť zvláštne svoj odtieň a na mojom obočí vyzerá silno oranžovo. Na ruke, ale vidím trochu aj tie zelené podtóny a oranžové a vôbec to nie je lichotivé. Naopak, Catrice si zachovala tú takú peknú farbu, ale už vidno, že sa vytráca. No stále je to lepšie, ako mať potom zelené obočie. No a takto vyzerá moja ruka teraz. Je to tretí deň. Catrice už skoro vôbec nevidno a Maybellinka je stále taká škaredá, blatová, vyzerá to ako špina. No, ak by ste chceli vedieť, tak ruky si umývam bežne dlane a toto som nejak ani v sprche špeciálne nemydlila, pretože ani obočia sa cez nejak nedotýkam a keď sa odličuje, tak áno, vyzerá to trochu inak, aj používam možno nejaké olejové produkty, ktoré by to mohli trošku zhoršiť, ale tie 3 dni tam výdrž naozaj je. A preto som sa dnes rozhodla po tomto porovnávaní. Dúfam, že nikto nechce, aby som si dala tú Maybellinku, áno, že si dám Catrice a ukážem vám, ako si vlastne tieto produkty nanášam, teda ako si to nanesiem a ako to dopadne. Vzala som si
Vzala som si odličovací obrúsky, takže prvá vec, keďže mám make-up z práce po celom dni, tak si dám dole make-up, ktorý je v oblasti obočia. Mám tam tienik, takže poriadne si to vyčistím, odmastím, aby to bolo fajn. A tým, že prvýkrát to budete používať, tak je tá aplikácia trošku dlhšia, lebo chcete precízne, pekne trafiť ten tvar obočia a chcete samozrejme hlavne symetricky trafiť ten tvar obočia, ale potom, keď po troch dňoch už budete vidieť, že sa vám tá farba vytráca, tak viete ju veľmi pekne kopírovať, takže už to pôjde oveľa rýchlejšie. Prvýkrát som používala aj štetec, aj dnes budem, pretože nemám žiadnu takú tú linku urobenú. Obyčajný skosený štetec, aký len máte, je fajn, lebo ten aplikátor predsa nie je taký precízny do tých rohov, ale potom už druhýkrát, keď som si vyplňala to obočie, tak nie, klamem, tiež som použila štetec potom. A ja si dávam celkom hrubú vrstvu, ale to uvidíte o chvíľu. Myslím, že už mám to obočie odmastené, odličené. A tak sa rovno poďme do toho pustiť. Ešte vám ukážem rozdiely v aplikátoroch. Keď si teda ten Maybelline pořídite, ten Dark Brown, neviem vám povedať, akú má farbu, ale pre mňa Dark Brown by bola zbytočná kúpa, keďže už ten Medium bol dosť tmavý. Táto Maybellinka má takúto konzistenciu a má štetec. Veľmi dobre sa s ním aplikuje tento produkt, to musím uznať. A Catrice je trošku iný, pretože Catrice má taký podobný aplikátor, ako keď máte na nejakých produktoch na pery, takže je to trošku iné. Poďme si priblížiť zrkadielko ku mne a začnem aplikovať. Začnem aplikovať tak, že v hrubej vrstve si dám niekde do stredu a potom tým aplikátorom a potom štetcom budem ďalej roztierať tú farbu. Takže držte mi palce. Dobre, s týmto aplikátorom sa necítim tak bezpečne ako s tým od Maybelline, takže už rovno použijem štetec. Rovno z aplikátora si vezmem produkt. Snažím sa vytvoriť tvar obočia presne taký, ako mám, takže ho kopírujem a ak si môžete všimnúť, tak... No, nech to napíše. Ak si môžete všimnúť, tak úplne na začiatku som to nechala prázdne, lebo tam sa chcem zamerať viac. No a teraz ten predok urobím tak, že spodok urobím pekne, brk urobím pekne a tu sa budem snažiť to tak dostratené, lebo potom, aby to nebolo príliš agresívne. Ak sa vám to na konci po tých 20 minútach zdá agresívne, keď si dáte dole tú lepkavú časť, ktorá vznikne, pretože celý ten produkt budete strhávať z obočia. Zabudla som to povedať, pardon. Tak potom si viete párkrát prejsť nejakým mastným produktom, odličovačom a ono to trošku zjemní. Dobre, odkladám mobil, prepáčte, nevedela som, že stále pípa. Život youtubera. Naozaj kľúčové v tomto prípade je mať pevnú ruku a neponáhľať sa. Radšej menej je niekedy viac a postupne to obočie zväčšovať a aj tie konce si potom neskôr predĺžiť, ako si hneď urobiť hrubé obočie, bude to zle vyzerať. Uvidíte prvýkrát, potom druhýkrát si môžete spraviť iný tvar, väčší a tak ďalej. Teraz je program nasledovný 20 minút. Počkajme a potom sa vidíme, ako to dopadne. Prešlo 20 minút, tak sa poďme pozrieť na výsledok. Ja sa stále bojím, čo z toho vznikne. A ten Catrice som ešte nemala, tak sa poďme pozrieť. No, nejde to veľmi jednoducho. Asi som dala málo produktu. Lebo sa to netrhá v celku. Skúsim spredu. Nie, tak musím to nechať tak. No, čo myslíte? Poďme na brutál. Ešte tu mám trošku. Tak, poďme sa pozrieť na druhé, skúsme ho z tejto strany zlupnúť. Nemusíte sa bať, že by vám odišlo vaše obočie, lebo to nie je také agresívne, že by sa vám to malo úplne prilepiť. No, fakt to nejde v celku. Ten Maybelline som vedela strhnúť na jedenkrát. Ale to nevadí, to nie je chyba ani niečo zlé.
Keď tak pozriem na to zblízka, tak sa mi ten výsledný efekt nepáči, pretože sa mi nezdá, že by to bolo rovnomerne. Tu na dole, na tejto spodnej časti mám tmavšie to obočie, ako tu na hore, kde je zafarbená hlavne koža. S Maybelline sa mi to nestalo, ale je to možno preto, že ten Maybelline bol tmavší, čiže nebol vidno taký rozdiel s týmto, ale vidím trošku rozdiel a aj sa mi zdá, že na tom obočí to pôsobí tak oranžovejšie. Napríklad tu mi farba vôbec nechytila, neviem prečo, či sa nedostala na kožu, ale nie som z toho taká nadšená ako z toho Maybelline. No len Maybelline robí zlé farby, takže neviem. Dajte vedieť, čo si vymyslíte. Je to ale predsa len urýchlenie práce s tým, že keď ráno vstanem, tak si len ceruskou viem pekne alebo nejakým tienikom dofarbiť presne tie časti, ktoré už vidím, že sú zvýraznené. Očakávala som lepší výsledok. Myslela som, že budem nadšená, ale nie som, lebo naozaj na tejto spodnej strane je to také výraznejšie ako úplne hore. Nechala som to 20 minút. Uvidíme, ako to bude iné dni. Predpokladám, že sa to ale bude, dúfam teda, že sa to bude vymiať tak dostratené. Môžete to potom sledovať. Dám storky na Instagram, aby ste mohli vidieť, ako to išlo ďalej. Uvidíme. Ja hovorím, že to je zlé, ale nie som z toho tak nadšená, ako som očakávala. Dajte mi vedieť. Možno existujú aj nejaké lepšie takéto produkty na obočie. Ja som rada, že ste si pozerali toto video, že ste sa dostali až sem. Teším sa na ďalšom videu. Nezabudnite odobrať môj kanál, ak tak ešte nerobíte. A vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.